Dovoľte teda predstaviť vám našu strednú odbornú školu strojnícku. V našom meste má škola bohatú tradíciu. Jej brány za roky existencie opustilo množstvo študentov, ktorí sa úspešne zaradili do života. Nesporne prvá vec, ktorá je pre našu školu pri rozhodovaní bonusom, je, že žiak po ukončení 4-ročného štúdia získava výučný list aj maturitné vysvedčenie. Ďalším obrovským plusom je, že po ukončení štúdia majú naši absolventi otvorené dvere tak na vysokú školu, ako aj do zamestnania. O absolventov, ktorí u nás získajú v odboroch, ktoré vám chceme postupne priblížiť, maturitné vysvedčenie alebo výučný list, majú veľký záujem prosperujúce strojárske podniky a firmy. Sú to firmy so zahraničnou spolúčasťou, stabilné na trhu práce, poskytujú svojim zamestnancom možnosť odborného rastu, dobré platové podmienky a výborné sociálne programy. Firmy v súčasnosti rozširujú svoje výrobné kapacity a tak netrpezlivo očakávajú absolventov strednej odbornej školy, s ktorými sú zatiaľ veľmi spokojní, lebo sa u nich prejavili ako dobrí odborníci. A tak teda žiaci, ktorým koluje v tele čo i len jedna technická bunka, by nemali ani chvíľu váhať a mali by si vybrať jeden z ponúkaných odborov. Stredná odborná škola strojnícka ponúka žiakom štúdium študijných a učebných strojárskych a elektrotechnických odboroch. Je samozrejme, že ak sa má človek pre niečo rozhodnúť, musí o tom vedieť čo najviac. Dovoľte nám teda priblížiť vám postupne odbory, v ktorých môžete získať potrebnú kvalifikáciu. V študijných odboroch, ktorých štúdium končí maturitnou skúškou, ponúkame 2 strojárske odbory. Mechanik strojov a zariadení a mechanik nastavovač programovanie CNC strojov. Tí, ktorých baví elektrotechnika a počítače, si môžu zvoliť odbor mechanik elektrotechnik a mechanik počítačových sietí. V spomínaných odboroch ukončením 4-ročného štúdia žiak získava po maturitnej skúške maturitné vysvedčenie aj výučný list. Výuka v týchto odboroch prebieha na teoretickom a praktickom vyučovaní v cykle určenom učebným plánom. Na teoretickom vyučovaní sa venuje veľká pozornosť systematickej príprave na maturitnú skúšku. Maturitné predmety slovenský jazyk a literatúra a cudzí jazyk sa žiaci učia v odborných učebniach vybavených audio a videotechnikou, používajú odbornú literatúru a knižnicu. Stále vyššie nároky, ktoré sú na žiakov kladené, kompenzujeme úpravou študijných plánov a zvyšujeme dotáciu hodín cudzieho jazyka, aby sa žiaci mali možnosť dobre pripraviť na maturitnú skúšku. Pre študentov študujúcich v študijných odboroch je veľmi dôležité odborné vzdelanie. Poďme si teda predstaviť jednotlivé odbory z profesnej stránky. Mechanik nastavovač programovanie CNC strojov. Odbor pre chlapcov a dievčatá. Absolvent je pripravený vykonávať vysoko kvalifikované činnosti pri obsluhe obrábacích strojov a zariadení. Je pripravený zostavovať riadiace programy CNC strojov v ručnom alebo poloautomatickom režime. Pozná vlastnosti technických materiálov, funkcie a technologické možnosti strojov a zariadení. Dokáže efektívne, aktívne a tvorivo využívať prostriedky výpočtovej techniky pri riešení úloh súvisiacich s výrobným procesom. V učebniach výpočtovej techniky je pripojený internet. Vyučuje sa tu technická dokumentácia v PC, 3D modelovanie, Office, základy informatiky. Učebňa je vybavená učiteľskou sieťou, laserovou tlačiarňou a skenerom. Odborné znalosti získava na hodinách strojníctva, technológie, technického kreslenia. Výuka prebieha v odborných učebniach, ktoré sú vybavené učebnými pomôckami, modernou audio a videotechnikou. Žiak získava prehľad o najnovších technických trendoch a nových technológiách. Odborný výcvik žiaci absolvujú v 1. až 3. ročníku v dielni strednej odbornej školy. V poslednom ročníku zabezpečujeme odborný výcvik v niektorej strojárskej firme. Keďže sa žiaci podieľajú na produktívnej práci, sú za túto prácu aj odmeňovaní. Po absolvovaní nástupnej praxe má žiak predpoklady vykonávať činnosti v technickej príprave výroby, riadiť pracovný kolektív a vykonávať aj samostatnú podnikateľskú činnosť.
Mechanik strojov a zariadení, odbor pre chlapcov a dievčatá. Absolvent študijného odboru mechanik strojov a zariadení je kvalifikovaný odborný technický pracovník, schopný samostatne pracovať na klasických strojoch a zariadeniach a programovaných strojoch a zariadeniach, samostatne zvládnuť diagnostikovanie a odstraňovanie porúch klasických a programovaných strojov a zariadení pri dodržaní bezpečnostných predpisov, ISO noriem a zásad starostlivosti o životné prostredie. Vykonáva všetky bežné prevádzkové práce na základe použitia, ale aj samostatného vytvorenia technickej a technologickej dokumentácie pri racionálnom využívaní materiálov a energií. Na žiaka študujúceho v odbore mechanik strojov a zariadení sú kladené vysoké požiadavky aj na teoretickom vyučovaní. Potrebné odborné znalosti získava v odborných predmetoch, ktoré sa vyučujú v odborných učebniach. Žiak musí ovládať výpočtovú techniku, výuka je zameraná aj na marketing. V odbore mechanik strojov a zariadení sa žiak pripravuje nielen na profesné zamestnanie, ale buduje si aj športovú kariéru. V športových odvetviach futbal, atletika, hádzaná stredná odborná škola už vychovala viacero reprezentantov. Podmienky športového rastu sú u nás veľmi kvalitné. Pravidelné tréningy na štadióne, v športovej hale, telocvičňa, posilňovňa, sauna, to všetko majú žiaci k dispozícii. Žiak, ktorý sa prihlási na tento študijný odbor, musí mať pevnú vôľu, aby zvládol náročné štúdium a šport, ktorý miluje. Po absolvovaní nástupnej praxe žiak vykonáva všetky bežné prevádzkové práce na základe použitia, ale aj samostatného vytvorenia technickej a technologickej dokumentácie pri racionálnom využívaní materiálov a energií. Mechanik počítačových sietí, odbor pre chlapcov a dievčatá. Absolvent tohto študijného odboru je kvalifikovaný odborný pracovník, ktorý má vedomosti a zručnosti z oblasti spôsobu používania, spracovania a prenosu informácií, informačných technológií, hardvéru, softvéru, počítača a počítačových sietí. Je schopný v danej oblasti samostatnej aj tímovej práce. Svoje vedomosti a zručnosti vie využívať pri obsluhe zariadení, pri spracovaní a odstraňovaní chýb a závad na týchto zariadeniach. Dokážu robiť návrh informačného a komunikačného systému, vie poukázať a obhájiť výhody daného riešenia a spracovať kompletnú cenovú ponuku. Mechanik počítačových sietí je najnáročnejším odborom v našej strednej odbornej škole. Žiak študujúci v tomto odbore musí ovládať prírodovedné predmety ako matematika a fyzika, pretože odborné predmety, ktoré sa vyučujú, úzko s nimi súvisia. Výuka predmetov, technické vybavenie počítačov, programové vybavenie počítačov, programovanie, počítačová grafika prebieha v počítačových učebniach vybavených modernou výpočtovou technikou. Sledujeme vývojové trendy a snažíme sa každoročne modernizovať zariadenia na teoretickom vyučovaní aj na odbornom výcviku. Po absolvovaní nástupnej praxe sa zo žiaka stáva odborník, ktorý ovláda prácu na počítači, je odborníkom v oblasti informačných a komunikačných systémov, vykonáva náročné technické a programovacie operácie, dokáže samostatne zrealizovať počítačové siete po hardvérovej a čiastočne aj po softvérovej stránke. Mechanik elektrotechnik, odbor pre chlapcov a dievčatá. Absolvent tohto študijného odboru je kvalifikovaný odborník, schopný samostatne vykonávať práce v rôznom druhu elektrotechnických činností od projektovania, výroby, montáži, ako aj v prevádzke elektrotechnických zariadení. Mechanik elektrotechnik zameraný na spotrebnú elektroniku vykonáva mechanické, elektronické, prípadne elektromechanické práce, ktoré súvisia s montážou, výrobou, prevádzkou, nastavovaním, oživovaním, diagnostikovaním a opravami elektronických prvkov a zariadení. Pracuje s meracou technikou potrebnou na opravy rozhlasových, televíznych a hi-fi prístrojov. Vie diagnostikovať poruchy na zariadeniach bielej, teda spotrebnej elektroniky, a vie ich aj opraviť. Odborné predmety elektronika, radioelektronika, elektrické merania a číslicová technika sú svojím obsahom veľmi náročné a kladú na študentov vysoké požiadavky. Svoje teoretické znalosti si študenti overujú v elektrolaboratóriách vybavených modernou meracou technikou. Tu získajú základné zručnosti pri práci s osciloskopmi, zdrojmi, generátormi a bežnými laboratórnymi prístrojmi. Po nástupe praxi je žiak pripravený na výkon činnosti technika v konštrukcii, technologickej výrobe, montáži alebo prevádzke. Je samostatný, rozhodný, prispôsobivý v nových pracovných podmienkach, má potrebnú dávku sebadôvery.